Peter Rumfus, Dušan Sabo, Dušan Jamrich, Anna Javorková. Eva Matejková, Elena Podzámska, Miroslav Trnavský, Peter Šimun, Ivan Šandor, Petra Vajdová, Helena Geregová, Pavel Višňovský, Emanuel Hasson a ďalší. Scenár, kamera, hudba, produkcia, režia. Luis Miguel, počúvaš ma? Čo ti je? Čo je s tebou? Poď. Čo je? Poď sem, poď. Kam ma to ťaháš? Poď rýchlo. Ďakujem, señora Fontana, a to je všetko, čo sme potrebovali. Do prípadu je zapletených priveľa ľudí. Vyšetrovanie nebude vôbec ľahké. Prepáčte, že sme vyrušovali a ďakujeme za ochotu. Radi sme vám pomohli. Viem si predstaviť, že v takýchto prípadoch je to normálne. Ďakujem, že ma chápete. Don Fernando, tešilo ma, majte sa a príjemný deň. Aj vám, cestu on poznať. Ďakujem. Vysvetlíš mi, čo to znamená? Ha? Sandra sedí vo väzení. Nemyslela som si, že by ťa to mohlo zaujímať. Nikdy si k nej nemal nejaký vzťah. Alebo sa mýlim? No, prepáčte, pardon. Nehnevajte sa, je tu ešte niečo. Zabudol som vám položiť veľmi dôležitú otázku. Vlastníte nejakú zbraň? Oznámila si majstrovi, že prídeme? Áno. Vie, že máte prísť. Bude tu každú... Už som tu. Ahoče. Prišli ste trochu skôr. Som šťastná, že si ma prijal. Súrne som s tebou chcela hovoriť a vyjasniť si istú záležitosť, ktorá mi nedá spať. Čo ťa tak veľmi trápi? Oče, myslím si, že... Neboj sa, musíme hovor. Musíme znovu uložiť Elenino telo do hrobu. Máte nejakú zbraň? Nie. Nepotrebujem ju. Môj manžel sa vie o mňa postarať. Je tak, miláček? Áno, je to tak. Zamestnávam osobných strážcov. Mám výbornú ochranku. Máte ochranku? To sa vždy hodí. Jasné. Prosím vás, seňora, neodchádzajte z krajiny, kým sa neskončí celé vyšetrovanie. Vaša výpoveď je pre nás dôležitá. Dovidenia. Kapitán. Áno. Aj keď som vám povedala všetko, stále som podozrivá? Nie, seňora, nie ste podozrivá, ale taký je zákonný postup. Najmä v prípade, ak vás niekto z niečoho obviní. Som obvinená? Seňora Valentina Diasová, vaša neter, vás obvinuje zo zabitia seňora Rosaria Parigu. Ale nemusíte sa obávať. Hovoríte, že s tým nemáte nič spoločné. No, musím vás predvolať, aby sme spísali oficiálnu výpoveď. Teraz mi prepáčte, mám povinnosti. Prosím. Čo sa tu deje? Neskôr ti to vysvetlím. Dávaj pozor. Don Luis Miguel, seňora Valentina. Prosím vás, Don Luis, nezasahujte do toho. Seňora Valentina, poďte prosím so mnou. Nerozumiem. Don Danilo chce s vami hovoriť. Poďte so mnou. Nie je to pravda, hovoril som s ním. Don Danilo má celkom iné plány. Povedal som ti, že Valentina nikam nepôjde. Vás sa to netýka, Don Luis Miguel. Nemiešajte sa prosím vás do mojej práce. Inak vás pri všetkej úcte nebudem môcť poslúchnuť. Je mi to ľúto. Čo odo mňa chce Danilo Fontana? Zabiť ma? Chce zabiť vlastnú vnúčku? Tak nech to teda urobí osobne, ak má odvahu. Rob si, čo chceš, Mikelo, to Valentina sa odtiaľto nehne. Nemyslím, že by bolo teraz najvhodnejšie pochovať Elenino telo. Nemôžeme prijať také vážne rozhodnutie, ak nevezmeme do úvahy niektoré aspekty. Už raz si mi predsa povedal, že by mala žiť vo svojej novej podobe. Že by nemala byť tou osobou, ktorá umrela. Stále si to myslím. Potom treba uzavrieť túto etapu jej života. Ak sa má stať novou ženou, nemôže žiť pripútaná k minulosti. Nová príležitosť, ktorou ju Boh obdaril, jej má slúžiť na dosiahnutie nových cieľov. Musí žiť šťastne, ako žena dnešných čias. Gracia, musíš mi vysvetliť, o čom sme to hovorili. Prečo je Sandra vo väzení? Ako si Rosáriovi zachránila život? Čo to všetko znamená? Nepočúval si ma, Fernando?
Práve som to vysvetľovala tomu zadubenému policajtovi. Sú svedkovia, že som zaviedla Rosaria k Fontanovcom. Sandra je vo väzení. Aké vysvetlenie ešte chceš, Fernando? Daj mi pokoj. Stále ma len podozrievaš. Nikdy mi neverí. Ešte aj Valentina Diasová podala na mňa žalobu. Iste má vážny dôvod. Nebráň ju stále, Fernando, lebo za seba neručím. Dosť už stačilo výmyslom Valentiny a toho, že všetci veria jej. Dokedy ešte budeš stať pri nej, Fernando? Už mám toho pokrk. Poznám Valentinu veľmi dobre. Určite by nepodala trestné oznámenie bez dôvodu. Bude to nejaké nedorozumenie, alebo čo? Nejaké nedorozumenie, Fernando. A vieš čo? Nedovolím, aby si sa ku mne takto správal. Mal by si už konečne uveriť vlastnej žene, Fernando. Žijem s tebou toľké roky. Dala som ti lásku, dala som ti celý život, dala som ti všetko. Teraz musíš stáť na mojej strane, Fernando. Ak budeš v práve, budem stáť. Unavuješ ma, Fernando. Unavuje ma, že stále ešte uprednostňuješ Valentinu Diasovu, ktorá už roky robí všetko preto, aby ma zničila. Chcem ju vidieť mŕtvu, Fernando, počul si ma? Mŕtvu, chcem vidieť, ako sa smaží v pekle. Gracia. Chcem vidieť tú prekliatú beštiu, ako sa smaží v pekle. Bože môj. Nie je pochybnosti o tom, že neumrela. A že žije v tele, ktoré patrilo jej dcere. O dôvod viac, aby sme neprijali také vážne rozhodnutie, akým je pochovať jej telo. No v každom prípade musíme niečo urobiť, otče. Telo nemôže zostať donekonečna ukryté v tej truhle. Určite nie. A možno bude najlepšie, keď sa spýtame jej samej. Koho sa spýtame? Seniori Eleny? Ako hovoríš, musíme sa spýtať jej. A nech sa ona sama rozhodne, čo máme urobiť s jej telom. Vravím ti, že Valentínu neodvedieš. Aspoň nie v mojej prítomnosti. Je to jasné? Tak dobre. Dobre. Idem. No ustúpil som len preto, že si vás veľmi vážim, Don Luis Miguel. Príde však chvíľa, keď budem musieť vykonať svoju povinnosť. Ak ti prikázali Valentíne ublížiť, nesplníš si povinnosť. O to sa postaram sám, Miklo. Donovi Danilovi sa to vôbec nebude páčiť. No keď sa na budúce stretneme, Don Luis Miguel, hoci nechtiac, budem musieť konať proti vašej vôli. Luis Miguel, ďakujem, že si ma chránil. Neviem, čo by sa stalo, keby si... Netež sa, nerobím to pre teba. Robím to pre syna. Budem teraz o pár hodín vonku, Franky. Povedz svojim chlapom, aby boli na stráži. A ešte niečo. Kým sa nevrátim domov, živá duša nesmie vkročiť do domu. Áno, senor. Takisto. Nikto odtiaľ neodíde, jasné? Ani vaša manželka, senor. Ani moja manželka. Ona v prvom rade. Nechcem mať ďalšie problémy. Ponáhľaj sa. Zariadím to, senor. Musíme už ísť. Počuli ste? Nikto nesmie vojsť, no nikto nesmie odísť. Platí to aj pre senoru Graciu, jasné? Tak čo bolo, zlato moje? Nič, mama, neboj sa. Nič sa nestalo. Neklama, Elenita, niečo sa tu stalo. Don Danilo sa pomiatol. Poslal po mňa Michelota. Ale Luis Miguel ho odohnal. Ten Danilo sa ozaj zbláznil. Zaslepuje ho nenávisť, mama. Chce sa ma zbaviť za každú cenu. Neviem, ako by som ho zastavila. Hádam, by som sa s ním mala pozhovárať. Neviem, či by to v tejto chvíli pomohlo. A či by ťa vôbec vypočul. Teraz sme všetci v nebezpečenstve. Mm. Ideme k Fontanovcom, poďme. Pane, znova ťa prichádzam prosiť za adoración. Ak môžeš urobiť zázrak, zachráň ju a všetci budeme šťastní. Nemodlím sa, pane môj, kvôli sebe. Ani ju nechcem pre seba. Jej rodičia potrebujú adoración a milujú ju. Jej otec, mamička, Paquito. Všetci traja by ti boli z celej duše povďační na večné veky, ak ju nevezmeš do svojho kráľovstva. Prosím ťa, zachráň ju, pane. A ak je tvoja vôľa povolať ju k sebe, prosím ťa, nech netrpí. O to ťa prosím z celej duše. Alfredo, niekto ťa hľadá, máš tu návštevu. O
Ako žiješ, Alfredo? Keď mi povedali, že mám návštevu, netušil som, že to budeš ty. No, už dlhší čas som sa chystal, že prídem za tebou, ale nevedel som, či to bude rozumné. Ty predsa môžeš za mnou prísť, kedy sa ti zachce. Vždy ťa u nás privítam s otvoreným náručím, to mi ver. Ba viac, poď objím svojho syna. Synak. Ocko. Venancio! Tá čierna mačka znova vošla do domu. Na čo tu vlastne strážite, keď si nevšimnete obyčajnú mačku? Prepáčte, senora, musela sa vkradnúť zadnými dverami, lebo... Nepýtam sa, kadiaľ sa vkradla do domu. Hovorím o tom, že mačka je v dome. Zatvorila som ju do mojej izby. Chod tam a vyhoď ju, nenávidí mačky. Najmä čierne prinášajú smolu. Čo sa už kieráš? Fuj, to je strašné. Ako môžu nosiť takéto handry? Oh. Každý deň ráno vstávam veľmi zavčasu a najprv sa pomodlím. Idem na svetú omču, potom si s novicmi rozdelíme nutné denné práce v záhrade. Je to nádhera, ocko. Úžasná práca. Nikdy som sa takou nezaoberal, ale nejako ma nezaťažuje. Práve naopak, ocko. Cítim, že prvý raz v živote robím niečo užitočné pre ostatných ľudí aj pre seba. Som na teba veľmi hrdý. Cítim, verím, že vďaka tebe som znovu našiel Boha. Ani nevieš, akým šťastím ma naplňajú tvoje slová, ocko. Som nadšený. To len dokazuje, že si sa zmenil. Priznám sa, myslím na mnohé veci. Na to, akých chýb som sa dopustil, a viem, že za ne musím platiť. Preto som sa rozhodol opustiť väzenie. Musím urobiť poriadok vo svojom živote a napraviť krivdy v živote ľudí, ktorých mám rád. To, čo teraz hovoríš, má nejakú súvislosť s Valentínou Diasovou? Súvisí to s ňou a súvisí to s Graciou. Priznávam to veľmi nerád, ale Gracia, moja žena, je veľmi chorá. Nenávisť k Valentíne je zlá vec a ak čo si rýchlo neurobím, uškodí jej. Idem na trh. Dobre, chodce. Hovorme o inom. Rozprávaj o sebe. Ako sa k tebe správajú? Máš sa tu dobre? Potrebujem čas. Chcem sa presvedčiť, ako ma zmenila moja obrovská láska Gadorasion. Ozaj otec, vieš niečo o nej? To dievčatko nevyzerá choré. Samozrejme, je trochu slabá, ale je veľmi odvážna. Stále chodí s Pakitom. Áno. Celý ten príbeh je veľmi smutný, otec. Ale vieš, nejakým spôsobom som sa odovzdal do vôle nášho pána. Celý čas, čo som tu, sa modlím za Adorasión, prosím Boha, aby ju opatroval. Hoci viem, že keď sa pán rozhodne povolať ju k sebe, nejaký ľudský tvor to nemôže zmeniť. Tvoje dievčatko je statočné. Neviem, či by som dokázala byť taká silná a húževnatá a toľko bojovať proti chorobe. Preto umieram od žiaľu, Brenda. Lebo dievča, ktoré ľúbi, môže hocikedy navždy odísť. Veď ti opakujem, aby si išiel za ňou. Choď k nej a zostaň stále pri nej. Teš sa, že je ešte nažive a neopúšťaj ju. Ona ťa ľúbi. Si šľachetný človek, Brenda. Aj ona si zaslúži kúsok šťastia. A viac než ostatní. Vždy si počúval, ako chválim, ako spomínam Marka Tullia, ako sa ním píšem. Ale dnes musím k tomu pridať úprimné vyznanie. Netreba nič hovoriť, ocko.
Nemyslí si, viem veľmi dobre pochopiť, prečo bol Marko Túlio v tvojom živote prvoradý. No, predtým som si neuvedomoval, že si pre mňa rovnako dôležitý ako on. Keď ťa počujem rozprávať a vidím mier a pokoj v tvojich očiach, po prvý raz pozorujem, že si dospelý muž. A mám byť prečo? Na teba pyšný, synak. Musím na ňu počkať, ešte nevyšla z domu. Už ju vidím, už ide. Čakaj na dohodnutom mieste, Felipe, vyrážam o pár minút. Kde toľko trčíš? Prečo si po mňa neprišla, ako sme sa dohodli? Každú chvíľu môžu prísť na to, že som ušla z domu. Nerozčuluj sa, Gracia. Prišla som tak rýchlo, ako sa dalo. Ešte som zháňala auto. Priniesla si pilulky? Tu ich máš. Máš iba dve tabletky? Nechceli mi dať viacej. To nevadí. Ideme na miesto, kde ich je plno. Priniesla si peniaze? Musím sa zastaviť v banke. Prečo si ich nepriniesla rovno? Prečo ich už nemáš tu? Nechápeš, že nemám čas? Pravila som ti, donies ich. Už mi s tým daj pokoj, prosím ťa. Nemala som čas. Dávaj pozor, ako sa ku mne správaš. A dám ti dobrú radu. Ak chceš pracovať aj v budúcnosti u mňa, budeš presne plniť moje príkazy, rozumela si? Poďme už. Poďme. Haló? Felipe. Už hodnú chvíľu ťa zháňam, stále nedvíhaš. Deje sa niečo? Nič vážne. Bol som s autom v servise, opravujú mi jednu maličkosť. Čo voláš, niečo sa deje? Nie, to nič. Našťastie sa zatiaľ nič také vážne nestalo. Ale na Rosario pohreb... Prišiel aj Mikloto s Danilovými ľuďmi, Felipe. Prosím ťa, čo bolo? Urobili ti niečo? Nie, nie, nič nemohli. Lebo zasiahol Luis Miguel. Čo robil Luis Miguel na pohrebe Rosaria? Prišiel ma varovať, že mi hrozí nebezpečenstvo. Dozvedel sa, že Don Danilo posiela za mnou chlapov. Našťastie bol tam. Inak naozaj neviem, čo by sa bolo stalo, Felipe. Neviem, či sa títo ľudia o to nepokúsia znova. Dobre, už sa neboj. Len čo mi vráti auto, hneď prídem za tebou. Uvidíme sa doma. Tak dobre, Felipe. Počúvaj, je ti niečo? Nie, prečo? Neviem, aký si si nervózny. Nie som, o chvíľu sme spolu, áno. Len buď pokojná, všetko sa vyvíja. Haló. Vybila sa batéria. A Klara ešte nejde. Prítomnosť Luisa Miguela Arisu nám znemožnila vykonať vaše príkazy, Don Danilo. Už mám toho dosť, že vždy prekazí všetky moje plány. Dosť dlho som bral na neho ohľady. Máte pravdu, Don Danilo. Viac sa to nestane. Samozrejme, že sa to už viac nestane, Mikeloto. Lebo práve teraz dostaneš veľmi presný rozkaz. A nechcem nejaké výhovorky, ani omily. Le rozkážte, senor. Od tej ženy budem mať pokoj, iba keď bude na druhom svete. Takže, je mi jedno, kedy a ako... Ale musíš to skončiť s Valentinou Diasovou. Ak sa Luis Miguel do toho vloží, zabij ho. Je to jasné? Je to jasné, senor. Rozumiem. Tu je Maria Luisa. Rada by som vedela, prečo voláš. Musím s tebou súrne hovoriť. Práve som na ceste k tebe. Ja s tebou nemám o čom hovoriť. Kto to je? Je to vážne. Chcem s tebou hovoriť o veci, ktorá ťa zaujíma. Tak prosím, o čo ide? Odhalila som niečo o tebe a o Elene Fontanovej. Chcem sa s tebou rozprávať bez svedkov. Naozaj neviem, čo tým sleduješ. Ale dobre, čakám ťa. Kto tu bol? Maria Luisa Arcinegasová.
Žena, s ktorou paktuje Luis Miguel. Ide sem k nám, mama. Som zvedavá, čo také mohla objaviť. Ale povedala, že so mnou musí i hneď hovoriť vraj o Elene Fontanovej, mama. Čo stojíš? Prečo si zabočila? Vravím ti, že potrebujem peniaze a tu je bankomat. Hneď sa vrátim. Dobre, bež. Ale ponáhľaj sa, nemáme veľa času. Hneď som naspäť. Znova len odkazovač. Felipe, čo si zas porobil s mobilom? Nie je to Felipe Rangel. To je doklad o majiteľovi vozidla. Takže toto auto nepatrí Klare. Je Felipeho. Chystajú na mňa nejakú pascu. Si miniari. Vítaj, Paquito. Myslela som, že sa vracia Adoracion. A kam odišla? Nie je doma? Ale je, pred chvíľou išla do záhrady nadýchať sa čerstvého vzduchu. Dobre, tak idem za ňou. Señora Mariaté, prosím vás, dáte tieto kvety do vázy? Jasné, dám, Paquito. Zanesiem ich Adoracion do izby. Idem za ňou. Povedali mi, že smiem vojsť. To je v poriadku. Ale nemám veľa času, Maria Luisa. Takže poďme k veci. Čo také dôležité mi musíš hneď povedať? Si pre mňa veľkým otáznikom, Valentina. Už vieš, aký bol môj minulý život. Oklamala si Brendu a vytiahla si z nej všetky informácie. Čo chceš ešte vedieť? Len pravdu. Po akej pravde teraz pátraš? Medzi Luisom Miguelom a tebou bolo veľa rozporov a napriek tomu sa zdá, že čosi mimoriadne mocné a vážne vás k sebe stále viaže. Medzi nami dvoma je naozajstná láska. Na to si sama prišla spýtať. Asi práve to ťa znepokojuje a trápi. Nie, nevieš o mne nič. Netrápi ma to. Láka ma to. Hoci si proti nemu podnikla kroky, Luis Miguel sa rozhodol vrátiť ti syna. A ty si mu chcela vrátiť celé imanie. Viem si predstaviť, ako ti je. Ako advokátke a ako žene. Na súdnom pojednávaní si ma chcela odpísať. Dosiahla si, že mi odobrali právo na starostlivosť o dieťa. A vidíš? Bola to zbytočná námaha. Luis Miguel mi nechcel dieťa vziať. A možno aj on jedného dňa pochopí, prečo som musela podniknúť určité kroky. Neviem, či to on niekedy pochopí. Ale ja rozumiem. Oklamala si všetkých, dokonca aj Luisa Miguela. Ale ja som odkryla tajomstvo, ktoré ťa zahaľuje. Prišla som si to potvrdiť. Už viem, kto si. Čo je zase s tebou, Gracia? Odkedy sme sa pohli od bankomatu, neprerekla si ani slovo. Necítim sa dobre. Čo ti je? Môže to byť z tabletiek? Neviem. Je mi veľmi zle. Zastav to auto. I hneď? Nevydržíš, kým dorazíme do cieľa našej cesty? Nemôžem. Napína ma. Počkaj. Môžeš vystúpiť. Už sa cítiš lepšie? Čo zastváraš? Daj preč tú fľašu. Uticho! Sprostaňa! Myslíš si, že ma dostaneš? O čom to pre Boha hovoríš? Prečo by som ťa mala dostať, Gracia? Tu je odpoveď na tvoje otázky. Felipe Rangel. Počkaj, Gracia, nie je to tak, ako si myslíš. Ako vieš, čo si ja o tom myslím? Zradkyňa! To neviem.
Ale určite si myslíš, že som niečo... Áno, myslím si. Som presvedčená, že si nachystala nejakú pascu aj s tým somárom Felipe Rangelom. Ale ste sa prerátali, lebo ste obyčajní niktoši a nuli v porovnaní so mnou. Gracia, odlož tú fľašu. Poviem ti všetko. V tomto máš pravdu. Hovor! Toto auto je ozaj Felipeho, ale nie je to tak, ako si myslíš, Gracia. Akú výhovorku máš po ruke? Že si milenkou Felipeho Rangela? A že preto sa vezieš v jeho aute, áno? Áno. Je to tak. Už som ti to raz rozprávala, Gracia. Povedala som ti, že s Felipem sa vydáme len raz za čas, nič viac. Potom máš šťastie, Klara. Máš šťastie. Áno. Je to tak, Gracia. Je to tak. Je to tak. Nechám tu suvenír tvojmu milencovi. Tvoju mŕtvolu, mŕtvolu z Radkyne. Niektoré ženy stratia. Stratia pre chlapa hlavu, stratia pre neho rozum, tak ako ty. Adoracion? Adoracion! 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 Adoracion, zobud sa! Láska! Miláčik, zobud sa! Adoracion! Nie, preboha. Preboha, nie. Nerozumiem, čo tým vlastne myslíš? Viem, kto v skutočnosti si. Viem, že nie si Valentina Diasová. Maria Luisa, odkiaľ si to vzala? Prieskoro som pochopila, ale preverila som si mnohé dôkazy a stopy. Hovorila som so mnohými ľuďmi, čo ťa poznali, a nakoniec som sa presvedčila. Pamätáš sa na tento kríž? Prečo máš ten kríž pri sebe? Poznávaš ho, pravda? Dozvedela som sa, že si ho ukradla z rúk istej zosnulej v truhle. A teraz som ho priniesla naozajstnej majiteľke. Čože? Nerozumiem. Tu máš. Tento kríž je tvoj. Nosila si ho na krku, Elena Fontanová. Ešte dobre nechápem, neviem si vysvetliť, ako sa také čosi mohlo stať. Ale viem, že vo vnútri tela, ktoré kedysi patrilo Valentine Diasovej, teraz žije iný človek. A je to Elena Fontanová. Nemám pravdu? Odkiaľ máš také informácie? Kto ti to povedal? Čiže je to pravda? Aj keď je Maria Luisa, čo sa tým zmení v tvojom živote? V prvom rade môj náhľad na život. To je jasné. Vidíš život svojimi očami. Myslím, že presne tak si to prezentovala na súde. Takže teraz povedz úprimne, prečo sa týmto zaoberáš? Chcem porozumieť, čo sa tu stalo. Ale prečo ti na tom záleží? Milujem Luisa Miguela. To ti je známe. Keď teraz viem, že si Elena Fontanová, začínam chápať jeho mnohé postoje k tebe. Nemá ani poňatia, kto som. Musela som to zamlčať. A preto som ho stratila. Nemyslíš, že by všetko dopadlo ináč, keby si mu povedala pravdu. Luis Miguel je praktický človek. Neverím, že by niekedy pochopil taký neuveriteľný príbeh. Pa čo viac? Som si úplne istá, že to nikdy nepríjme. Maria Luisa? Maria Luisa, si tu?
reinkarnácia. Prečo Maria Luisa číta knihy o prevteľovaní? Asi študuje kvôli nejakému procesu. Na čo sú Marie Luise tieto fotografie? Pusti ma. Prepáčte, dovolte. Klára. Nie, Klára, to nie je možné, to nemôže byť. Do čerta. Pomôžte mi! Jirka! Daj ju na posteľ, polož ju na posteľ, rýchlo, i hneď idem volať lekára. Prečo fotografie Eleny? Musím sa s ňou porozprávať, nech mi vysvetlí, čo s nimi robí a o čo jej ide. Haló? Áno, Mikelo, to čo sa stalo? Z úcty, ktorú k vám cítim, Don Luis Miguel, vás prosím, aby ste sa načas ukryli, aspoň na niekoľko dní. Vezmite dcérku. Ak môžete, odíďte do cudziny. Prečo? Prečo? Čo sa stalo? Dostal som rozkaz od Dona Danila zlikvidovať vás a Valentinu. Tento raz ho musím poslúchnuť. On by predsa nevydal taký krutý príkaz, nie? Práve som mu chcel zavolať, Mikelo, to. Nechce počuť nejaké námietky, Don Luis. Je to v záujme rodiny. Tento raz musím rozkaz vykonať, inak by išli po mne. Dobre, Don Luis, varoval som vás. Dajte na dobrú radu. A tento hovor sa nikdy nekonal. Odchádzam. Mariach! Úprimne a zo srdca ti vravím, čo si myslím. Luis Miguel je človek, ktorého myslenie je priamočiare, pripútané k súčasnosti. Nikdy by nepripustil po tom, čo sa v posledný čas stalo, že ty si Elena. Poznáš ho veľmi dobre. Práve preto som sa mu to nikdy neodhodlala povedať. Myslela som si. No je to slepá ulička. Nemôžeš mu predsa celý život klamať a predstierať, že si akási Valentina. Maria Luisa, čo mám robiť? Máme spolu dieťa. Začínam chápať, ako sa musíš cítiť. A je mi ťa ľúto, žiť taký zložitý život iste nie je ľahké. Vôbec ma nemusíš ľutovať. Ja som dostala svoju životnú príležitosť. Umírala som s vedomím, že Luis Miguel je zradca. Cítila som sa oklamaná. Bola som presvedčená, že ma iba využil. Ale teraz viem, že nebol taký. Už len preto to malo zmysel prežiť všetky trampoty a strasti. Môže byť. Ale nikdy to už nebude také. On verí, že si mŕtva. Nikdy nevstúpiš dvakrát do tej istej rieky. To ti je jasné však. Ťažko sa to priznáva. Ale budeš mať pravdu. Odiď od neho, Elena. Ak si ho naozaj milovala a ak ho stále ľúbiš, daj mu pokoj. Daj mu možnosť zariadiť si nový život. A s tebou. Nezáleží, či bude so mnou, či sám, alebo s inou ženou. My dve máme čosi spoločné. Elena, vravím ti to so srdcom na dlani. Bez bočných úmyslov. Obidve ľúbime Luisa Miguela. A on už dostatočne trpel. Urobme pre ňo všetko, aby bol šťastný. Señorita, prepáčte, ale už celé hodiny sa na vás pozerám, ako kľačíte. Je mi vás ľúto. Nie je vám niečo? Áno, nie, nič mi nie, nemáte strach. Čakám iba na otca, kým príde do kostola. Chcem sa vyspovedať. Nož, otec už prišiel. Teraz je v sakristii. Myslím, že o chvíľu príde do kostola, ale ak chcete, poviem mu, že na ňo čakáte a že sa chcete vyspovedať. Nie, nerobte si starosti. Tu na neho počkám. Je mi tu v kostole veľmi dobre. Ja sa musím vyžalovať, rozumiete? A chcem požiadať Boha o zvláštnu milosť, aby som tomu tajomstvo rozumela. Nechám vás teda samú, aby som vás nerušil v modlitbe. Ale keby ste niečo potrebovali, budem tam v malej kaplnke. A nebojte sa, otec už čo chvíľa príde. S Pánom Bohom. Som ti povďačná, že si ma prijala a že si bola ku mne úprimná.
Ako sa k tomu postavíš? Aj ty musíš mlčať. Treba to uchovať v tajnosti pred Luisom Miguelom. Nemôžeš iba tak zničiť obraz, ktorý on nemá. Elena, osobne nemám nič proti tebe. Dokonca chápem, čím všetkým si prešla. Aj čo všetko sa prihodilo medzi tebou a Luisom Miguelom. A ver mi, tvoje správanie pokladám za veľmi statočné. So všetkým si sa pasovala sama. Borila si sa. Keby si aj on myslel to isté. On to nevie, to chápeš. A ak mu to chceš povedať, máš na to plné právo. Ja k tomu nemôžem nič pridať. Musíš to urobiť sama. Len ty mu môžeš vyjaviť pravdu. Maria Luisa, bola by to hlúposť. Nie. Nepoviem mu nič. Sama si to povedala. Život ti poskytol príležitosť. Máš teraz syna. Máš všetky dôvody na to, aby si ďalej žila. Zabudni na Luisa Miguela. To je to najlepšie, čo môžeš urobiť. Pre seba, pre dieťa, pre neho. To moje, nič sa neboj, nič sa nám nestane, len musíme odtiaľto odísť, dobre? Ale prečo takto? Nepovieme nič Marii Luise, ani si nič nezabalíme. Mariangel, uver mi, prosím. Povedz mi pravdu. Čo sa vlastne stalo, ocko? Tak dobre, možno nastal čas, aby som ti to celé povedal. Mariangel, mal som telefonát, kde mi oznámili tajnú správu, že môj život je v nebezpečenstve. Musíme odísť z domu a odcestovať preč. Dokedy ešte, ocko? Dokedy budeme takto žiť a stále niekam utekať? Aniel môj. To bude určite posledný raz, srdiečko. Armando. Pomôž mi, kamarád, ide mi o život. Ďakujem, že si prišiel, Giovanni. Nemohol som odmietnúť. Giovanni Scala je predovšetkým gavalier. Viem. Gavalier a diskrétny? Počkaj ma vonku, Abelardo. Tak čo je? Viem, že si hovoril s Danilom. No, tamto mi pracujú. Kto ti to povedal? Nikto mi nepovedal, ale po 50 rokoch života s Danilom Fontánom viem odhadnúť, s kým počíta. Teda, čo potrebuješ, na čo si ma volala? Chcem ťa požiadať o mimoriadnu vec. Si mladý, rozumný muž a viem, že mi budeš rozumieť. Zostane to iba medzi nami? To je predsa samozrejme. Pre niektorých ľudí nie je tajomstvom, že som mala s Danilom dcéru Elenu. Dávno o tom vieš. Vieš aj o tom, že Elena mala dcérku. Valentínu Diasovú. Teraz sa stala príťažou rodiny. Valentína... Je to jediné, čo mi po Elene v živote zostalo. To jediné, čo mám. A Danilo ju chce odpraviť. Áno, viem. Naozaj to chce urobiť. A o to mi ide, Giovanni. Skúšala som všetkými možnými prostriedkami presvedčiť Danila, aby upustil od myšlienky zabiť moju vnúčku. Odmieta, ale ja nemôžem dovoliť, aby ju pripravil o život. Takže jediné východisko je... Je zabiť Danila. Prečo si mi daroval nový život? Aby si ma odlúčil od jediného človeka, ktorého ľúbim. Prečo? Valentína, čo ti je? Ale nič. Mňa neklam. Čo sa stalo? Nič. Nič strašné, Felipe. Len som si práve dnes uvedomila, že za svoje chyby musím platiť. Tebe, Luisovi Miguelovi, vám všetkým. Za aké chyby máš platiť?
Felipe, chcela som oklamať samu seba a všetkých ľudí okolo mňa. Lenže dnes som si uvedomila, že som chcela čosi nemožné. Nerozumiem, hovor jasnejšie. Čakala som, že sa vráti láska. Nepriznala som si to. Ale všetko som robila v domnienke, že si možno Luis Miguel jedného dňa uvedomí, ako ho ľúbim. Odjak živa som to vedel, Valentína, ale prijal som si tvoju lásku. Chcel som byť stále pri tebe. Veril som v zmenu. Lenže prehral som. Už pred dlhým časom som si uvedomil, že naďalej miluješ iba Arisu a chápem ťa. Nakoniec sa musím Luisa Miguela vzdať. Odteraz už navždy. Musím na neho zabudnúť. Valentína, máš ho navždy v srdci. Aj k nemu som bola nespravodlivá. Teraz už je príliš neskoro, Felipe. Čo budeš robiť? Napravím všetky omily, ktorých som sa dopustila. Ublížila som ti, hoci som nechcela. Držala som ťa pri sebe. Využívala som tvoju obetavú lásku ku mne, aj k malému. Ale teraz vidím, že ako prvú vec musím oslobodiť teba. Ja si ťa nezaslúžim. Nie som hodná lásky, ktorú si mi dal. Chcem ti vrátiť slobodu.